Takže zdravím, zdravím priatelia na Facebooku a akurát sa nachádzame na slovenskej ambasáde tu na v Londýne. A dosť veľa ľudí sa pýtate, že jak to tu je, ako čo sa týka covidu, tak môžem vám povedať, že je to otvorené tu na. A tie stránkové dni, ktoré sú, tak normálne platia. Normálne platia a proste je to otvorené. Vidíte, že to funguje aj napriek tomu, že tu je ten covid. Takže slovenská ambasáda v Londýne funguje. Keď máte nejaký appointment, alebo keď sa neviete do veľa, tak sú tam určité linky alebo e-maily. A je to otvorené, takže zrobte si doklady, lebo viete, že od 1.1. budete potrebovať ten pas, tí, ktorí žijete tu na v Anglicku, takže pas vám bude treba platný. Takže príďte si spraviť. Príďte si spraviť. Dobrý deň, prosím vás. Ja sa chcem len spýtať, tie úradné hodiny, ako počas toho covidu tu na v Londýne, máte to otvorené naďalej, hej? Áno, máme otvorené. Že každý deň je to doktor... Musíte to filmovať. Ja to len robím taký krátky live. Takže majú otvorené. To nič, ideme hore. Nie každý si prejav, že by bol kamerovaný, ale že je to otvorené. Takže tie úradné hodiny a kontakty vám ukážem, že kde to je. Takže tí, ktorí žijete v Anglicku, budete od 1.1. potrebovať pasy. Takže príďte si spraviť tie pasy. Takže úradné hodiny sú tu na a že to funguje všetko. A že tu máte tie úradné hodiny, hej? Tam máte telefónne číslo, tam je e-mail, na ktorý sa môžete obrátiť, takže ja by som poprosil, keby ste zdieľali, hlavne títo ľudia, ktorí žijú v Anglicku, nech to zdieľajú. Lebo dosť veľa ľudí sa pýta, že ani približne nevedia, že kde je ako to, ten kontakt alebo to telefónne číslo. A že tu máte to telefónne číslo, je tam aj e-mail, tu máte úradné hodiny, kedy je to otvorené. Vidíte, že to je otvorené. A že treba si zrobiť ten appointment, zavolať alebo poslať ten e-mail a oni sa vám ozvú. A že spravte si tie slovenské pasy, že by ste mali, hej. Tu je adresa, hej, tí, ktorí neviete, tak tu je tá adresa. Práve teraz sa nachádzame na, ja sa nachádzam na slovenskej ambasáde v Londýne. A že by ste vedeli. A že taký krátky live pre vás. Dosť veľa ľudí pozná, ale sú aj takí ľudia, ktorí tu žijú a nevedia, kde je tá ambasáda. A mi píšete, že Norby, buď tak dobrý, pošli mi adresu alebo telefónne číslo. Teraz som vám to natočil na kameru, takže to máte natočené, hej. Takže ešte raz pre tých, ktorí to nevideli, alebo poprosím o zdieľanie, zdieľajte tento live. Tí, ktorí žijete v Anglicku, slovenská ambasáda normálne funguje v kuse, je otvorená. Len si spravte a poďme, tu máte telefónne číslo a tu je e-mail. Zdieľajte tí, ktorí žijete v Anglicku, hlavne naši Romovia, Slováci. Tuto máte, tu je ten kontakt, telefóny, e-mail a úradné hodiny, kedy sú otvorené. Vidíte, teraz je tu prázdne, ja som akurát prišiel so dcerou a je tu prázdne, nikto tu není. Prišiel som s jednou pani, jedna pani, ktorá žije v Londýne, ona má 69 rokov. Stala sa taká vec, je to Romka, naša Romka, ktorá žije tu, no vykradli jej byt, z bytu jej zmizli jej doklady, všetky doklady, bankomatná karta,
Proste tá pani má 69 rokov a proste jej vykradli celý byt a nemá žiadne doklady. Akurát som ja s ňou prišiel, lebo ma poprosila, že Norby, že nemám nikoho, nepoznám tu nikoho a či budeš tak dobrý mi pomôcť. Hovorím, že nie je problém, že akurát idem s dcerou na tú ambasádu vtedy a vtedy, tá hovorím, že príde so mnou, tak som mu zobral. Spraví appointment a určite jej pomôžeme, možno, že londýnska trúvej, možno uvidím, koľko, jak dlho to bude trvať, ale určite jej pomôžeme. Pomôžeme a možno, že ten pás jej dáme spraviť. Uvidím, lebo ona nemá žiadne, jej treba všetko, rodný list a hlavne ten pás jej treba spraviť a pomôžeme, jak môžeme. Takže aj s ňou som tu, možno, že keď príde, tak ju ukážem. Tie som jej nakúpil nejaké jedla, nejaké jedlo som jej nakúpil, ktoré mám v aute. A proste medzi nami ľuďmi sú aj takí, no, vidíte, staršiu pani vedia vykradnúť, takže 69 ročná, vlastne 59 ročná. Všetky doklady jej z bytu zobrali, proste jej vylamali byt, veci jej zobrali, proste potraviny, doklady jej zobrali, mala tam aj nejaký laptop, to jej zobrali tiež. Proste katastrofa, no kto to bol, no tá Jan Pavel III, toto bol, tak neviem vám povedať, neviem. Ale neriešim to, neviem, viem, že to udala na políciu a proste potrebuje doklady a som mu donesol tu na nech si spraviť ten appointment a uvidíme, koľko to bude stať. Keď bude mať peňažky, neviem, jak dlho to bude trvať, ale určite pomôžeme. Jak bude môcť, tak je pomôžem. Takže také krátke video pre vás. Ambasáda, vidíte, je otvorená v Londýne. V Londýne je ambasáda otvorená, naša slovenská je otvorená. Takže vidíte, je tu na prázdno. Ale je to otvorené, vidíte, je to otvorené a prázdne. Takže aj tí ľudia, teraz, ktorí by ste tu boli, tak hneď vám robia ten pas. Hneď. Prídete tu na hneď si to môžete dať aj spraviť. Lebo nikto tu nie je, absolútne tu nikto nie je. Prázdne to je. Takže z mojej stránky všetko. Baxa, Stipelné, Romenge, Milánsky, Norbeda, Londýnska, Trúvej vás zdraví. Čaute. Zdieľajte tento live hlavne pre našich Romov, ktorí žijú tu na v Anglicku. Hlavne Slováci, takže anglická ambasáda je otvorená, hej? A robte si tie, vlastne tie slovenské pasy, si príďte robiť, lebo od 1.1. budete ich potrebovať.